Čaute všetci v novom, tentokrát už plne pracovnom týždni. Dnes máme pondelok ráno, sa mi podarilo konečne odísť z domu aj ráno, ale pretože už som musel. Dnes máme, alebo tento týždeň máme malú zmenu, do Rumunska sa nejde. Ide sa iba pravdepodobne tu na po Slovensku. Idem na jednu točku, v stredu by som mal byť znova späť. A uvidíme, že ako to pôjde potom ešte do konca týždňa. Možno, že ešte nejaké Čechy alebo Moravu otočím. Možno, že iba túto po Slovensku sa budem motať. Takže tento týždeň asi taký. Oddychnutý po dovolenke. Vypol som, odreagoval som sa, zresetoval som, ako sa povie. No a ideme späť do reality. Takže ideme pracovať. Na dovolenke bolo dobre, užili sme si to, páčilo sa nám, čo je hlavné, boli sme spokojní všetci traja. No a poďme robiť. Som ešte v servise pozrieť na moje auto, pretože nie je ešte hotové. Tá voda je hotová, sklo je vymenené, tam toho máme, ale tečie tam ešte niekde nafta na tej dodávke a ona tečie tak, akože fakt tam je nejaká iba mikro nejaká prasklina, alebo ja neviem proste čo, rozobrali to znova. Vyberali streky, videl som teraz, že majú povyberané streky a niečo tam robia. Tak vraví, že dnes to bude hotové, ale ja potrebujem odísť preč, takže ja už nemám čas na to čakať. Je to ešte rozobraté, možno to bude hotové niekedy až po obede k večeru. Takže tento týždeň sa pôjde ešte na Tracker Joyovi. Takže uvidíme, kedy bude autíčko hotové, po prípade, keď tak sa budem vracať domov v piatok, alebo kedy sa už budem vracať, tak si preň ho prídem, pre to svoje. Pred týždňom som povedal pani na Dargove, že neviem, či prídem dnes, lebo ona ma čaká každý pondelok. A nevidel som, kade a ktorou trasou pôjdem, takže nebolo to isté, no som tu. A samozrejme nemôžem to obísť, však keď idem okolo, idem sa najesť, je čas obeda. Ináč mám naložené jednu nakládku a idem ešte na druhú, takže padne mi to akurát tak vhod teraz tento obedík. No a keď sa najem, potom pôjdeme už ďalej nakladať ešte. Na tej mojej druhej nákladke tam bolo hotové, kocúrko. Došiel som na vrátnicu, vrátnik volal do skladu, že čo som, kto som, čo idem nakladať a tak. A v sklade mu povedali, že oni tam nič také nemajú, že nech volá do druhého skladu. Tak pán vrátnik volal do druhého skladu, v sklade mu povedali to samé, že oni tam nič také nemajú, nech volá do prvého skladu. Takže pravá ruka nevie, čo robí ľavá. Potom volal do toho prvého skladu znova a skladník na ňo, že počkajte, tak idem sa pozrieť do papierov. Tak ako môže povedať tento skladník, že nič tam také nemajú, keď ešte ani do papierov nekúkal a ani nevedel, že čo sa vlastne ide robiť. Potom keď sa kúkol do tých papierov, tak povedal, aha, áno, mám to tu. Dobre, poslali ma na rampu, mal som tuším osmičku rampu, dojdem na rampu, naložili ma, skladník hovorí, viete čo, vypíšte si CMR-ku, ja vám to iba orazím, vy si to vypíšte, ja proste potrebujem utekať niekde preč. Dobre, ok, ja som akože na to nebral nejak veľký dôraz,
Orazil mi CMR-ku, ja som to naložil, idem si brať dodacie listy, idem to vypisovať. Otrhnem červený list a pozerám a moje listy modrý, zelený, čierne, neopečiatkované. Tak si vravím, no to stane i pravda toto a jeho už nie však. Tak začal som ho zháňať, našiel som tam nejakého iného stadíka, povedal som mu proste, že nech mi zloženie toho a toho, lebo on opečiatkoval síce CMR-ku, ale iba svoj list. Takže ja neviem, či to robil prvýkrát tento človek, alebo proste čo urobil. Tak po naložení som ešte musel čakať, kým toho človeka zloženú. Potom došiel, orazil mi tie zvyšné listy a až nakoniec tak som išiel. No a vykladku som mal plánovanú na utorok ráno, lenže podarilo sa mi ešte, došiel som večer, tuším bolo 9:30, ináč bol som na Morave. Hovorím si, možno, že sa tam bude dať prespať pred firmou, tak som tam šiel, pozerám, stade sa ešte svieti. Došiel som za staníkom, či ma ešte dneska vyložia a vraví, že máte šťastie, do 10:00 robíme, tak vás vyložíme. Tak potom, super, vyložil ma. No a ja som sa mohol potom ešte presunúť. A teraz momentálne idem tiež niečo vyložiť a naložiť. Ináč máme utorok. Dnes sa nemám kam podnáhľať, pretože naložím a výkladku budeme mať, ako som spomínal tú otočku, že v stredu som späť. Tak budeme mať až v stredu ráno o 9:00 by sa malo vykladať. Takže čas máme dnes habadej a toto bude pravdepodobne taký flákací týždeň, že nikam sa nebude treba ponáhľať, nikam nebude treba chodiť v noci, teda aspoň dúfam. Takže ja si myslím, že po dovolenke zas až tak z hurta netreba začať robiť, netreba to preháňať, ale rozbiehať sa treba pomaly. No a tento týždeň mi akurát tak na posadne. Na dnešnej nakladke som sa teda potrápil. Ešte som len vošiel do dvora a skladník mi hovorí, to sa ti nevojde. Jak nevojde, bude musieť vojsť. To sa ti nevojde. Tak začal nakladať a položil prvú vec a už mi vraví, no fakt sa ti to nevojde. Nakladali sme to ručne, to je pravda, mám tam úplne plné auto do špiku. Ale potrápili sme sa s tým, poviem vám popravde. A nakladal som to ani neviem koľko, no možná 3/4 hodiny, tipujem. Lenže keby boli tí chlapi na tej firme troška ešte ochotnejší, tak by to bolo trocha lepšie. Ale nedá sa nič robiť, no sú aký sú. Podstatná vec je, že mám naložené a idem tranzitovať dneska iba, výkladka zajtra. Pôjdem sa ešte najesť na Strečno. Dám si nejaký obed, kapustovú polievku pravdepodobne a černohorský rezeň. Potom vám poviem, koľko to stálo v rámci tých reštaurácií. Ako to máme, kto sleduje naše videá, tak vie, o čom hovorím. Jeden sledovateľ, ináč kto nesleduje, tak pripomeniem. Jeden náš sledovateľ mi písal, aby som potom ešte ukazoval, že čo ja si kupujem na obedy, alebo jak ostravujem sa. A koľko to stojí? No samozrejme, nie vždy sa dá ukázať jedlo, že ktoré si kúpim. Dá sa akurát povedať, že čo som si dal a koľko to stálo. Takže v rámci tejto otázky hovorím, že ideme na Strečno, dáme si pravdepodobne kapustovú a Černohor. Kebyže ho nemali, tak si dám niečo iné, potom vám to poviem, ale ja si myslím, že budú ho mať, lebo tam s tým problém není. Na Strečne si väčšinou dávam alebo černohorský rezeň, alebo prírodný bravčový, tuším na šampiónoch, alebo také niečo. A z polievok tam mám alebo vývar, alebo kapustov. Dávam prednosť kapustovej, takže aj dnes nebude výnimka. Takže ide sa tam a bude sa obedovať. Strečno,
Sakra, ale je to tu už rozbité. Sama diera. Vidno, že je čas obeda, lebo aj autá sú tu. A dosť. No, tento sa tu nám mohol tiež s tou 7,5 tónou, alebo čo to má zaparkovať lepšie. Zabral 3 parkovacie miesta. Tak. Neviem, tento tu má. No, zatváram okna, vypínam motor. A ide sa jesť, ideme na malú pauzu. Času je dosť, takže ponáhľať sa není kam. Kapustovú už mám. 2 kusky chleba. Čakám ešte na tej černú. Kapustová polievka. 2 kusky chleba. Černohorský rezeň, tatarská omáčka, hranolky, 13,60. Toľko som platil tu na Podstrešnom, páni. Takže až chcete, môžete zájsť. Až sa vám to vidí drahé, tak bohužiaľ. Je to drahé, jasné, že 13,60 zaplatiť za obed je fakt drahé. A vzhľadom na to, že aké to bolo tu na legendárne, chutné a lacné, tak teraz to je tu také trošku, no nechcem to haniť, ale oproti tomu, čo tu bolo niekedy, tak je to prepad. Je to prepad, čo sa týka kvality aj ceny. No dobre, poďme ďalej. Dnes som stál na benzínke a došla za mnou jedna pani, že či náhodou nemám záznam o nehode v aute, lebo že bola za 5 ľuďmi a nemal to ani jeden. Samozrejme, mám to v aute, lebo že vraj neubrzdila na križovatke, napálila do jedného osobáku. Pozerám, že takýchto ľudí je troška viac, ktorí napálili niekam. Nárazník a čelné sklo to odnieslo. Joj, ale on je aj zozadu. Jaký si napále. Oj, oj, to aj tu má. No, tak ten je obúchaný dobre. Takže toto mi to pripomenulo, ten záznam o nehode, akurát keď som sem parkoval, že aj tuto je ťuknuté autíčko. Dobre, je 5 hodín, takže asi viete, čo to znamená o 5. No a potom budeme pokračovať ďalej. V tejto firme som už nebol 100 rokov. Už si to tu aj nepamätám, vrátnik sa ma pýtal, že bol ste tu už niekedy? A ja vrám, viete čo, veľmi, veľmi dávno. Tak mám ísť desi tu na doprava teraz. A že tu ma budú nakladať. Tak idem tam hľadať a tuto nejaký Poliak. A tuto kamióny export. Dobre, idem sem, idem sa nahlásiť. A uvidíme, no vrába, že možno budú na obede. Tak keď tak počkáme, uvidíme. Naložené mám, zaspolné auto, tento týždeň samé plné auta mám a idem, tu na je vlaková stanica naľavo, idem si ja na parkovisko ešte trocha, lebo prestalo mi svietiť ľavé predné svetlo ešte včera večer, tak idem vymeniť žiarovku, keď sa mi to už všem podarí, pretože v týchto Mastroch meniť žiarovku, to je hotová katastrofa. A ja keď mením žiarovku, tak stále si dávam vonku svetlo, ale momentálne nemám pri sebe žiaden kľúč, žiaden impuls, žiadny torx, takže budem to musieť nejako len tak spraviť a dúfam, že sa mi to podarí, lebo ak nie, tak potom do konca týždňa budem chodiť bez toho svetla. No, tuto je to parkovisko,
naľavo. A niekde tu nasadám. Neviem, či za týmto poľským kamiónom bude voľné miesto. Hej, je tu jedno voľné dodávka, nejaká tu je. Pán čaká asi na robotu. Takže dám sa sem. A idem sa pokúsiť to vymeniť. Dobre. Žiarovku mám v rezerve. Tu na... Takže ideme. Neviem, akým zázrakom sa mi to podarilo, ale podarilo. Idem skúsiť, či to svieti. Poviem vám, potrápilo ma to. Svieti. Svieti. Dobre. Takže môžem spokojne jazdiť. A už keď som tu, takto prekontrolujem všetko. Toto všetko svieti. Ešpezetka 1 mi tam nesvieti. To je ledka. Takže dobre. OK. Dobre, žiarovka vymenená. Poďme mi vyraziť. Idem na západ. Neviem, či to dnes ešte vyložím, alebo nie. Mám 30 minút pred príchodom volať na telefónny kontakt. Takže budeme volať. A uvidíme. Ináč plán je taký, že zajtra ešte potom budem na západe nakladať. Ale pravdepodobne budem mať dve nakladky, ale na tej druhej budem asi musieť čakať, pretože mám avizované takú vec, že nebudú mať asi vyrobené, alebo respektíve nestíhajú vyrábať. Takže do poobedia sa bude musieť čakať, no nič sa nedeje, lebo vykladka bude až piatok ráno. A potom ešte v piatok naložíme na Liptove. A pôjdeme domov, takže počítam v piatok niekedy, možná o 5. možná o 6. by som mohol byť doma. Dnes je ešte len streda, takže takéto plány, no na 2, na 3 dní ťažko robiť. Lebo viete, ako to je v doprave, všetko sa môže zmeniť. Zazvoní telefón a už je všetko ináč. Ale zatiaľ je to také, no budeme žiť v tom, že je to tak. Takže tak. Ešte na obed pôjdem niekam, ale neviem kde, lebo tu na ide momentálne zo Starej Ľubovne smerom na Poprad. A potom pôjdem na Ružomberok do Novaly a budem sa ťahať dole na juh. A ešte neviem, kde sa pôjdem nájsť. Každopádne, keď sa mi podarí niekde zastaviť v reštaurácii na jedlo, dám vám vedieť, čo som si dal, aká bola cena. Mesto Kežmarok. To ste odtiaľto, páni, alebo poznáte to tu na problematiku pri Lidli. A to je tento most. Ja, čo viem, tak toto je stavba storočia. Tento most sa tu robí už tak dlho, že to není ani pravda. Viete niekto povedať, prečo to tak dlho tu natrvá? Lebo nechodím tady to často, občas iba, ale fakt nepamätám sa, kedy sa začal síce robiť tento most, ale viem, že kľudne sa môže nazvať tento most stavbou storočia. A toto dopravné obmedzenie, to už je tam tak dlho, že to není ani pravda. A ja by som chcel vedieť, prečo je to tak. Jak premýšľam, tak premýšľam s tým svojím obedom, kde by sa dalo najesť, ale nič ma tu na nenapadá. Pri svite tá benzínka, teda ten motorest, čo je, ten je asi nefunkčný, sakra, ja potrebujem asi štuna. A hore tam není nič také,
iba benzínky. A napadlo ma, že tu na Poprade, na začiatku Popradu, pred diaľnicou, je Mekáč. Že by som si zašiel doňho, ale rozmýšľam, že ako sa tam ide. On je až tamto pri diaľnici tesne. A mám taký pocit, že tam už není nejaká odbočka. Alebo neviem, bol som tam raz v živote. Ale skúsime tu na tejto križovatke, tam je OMVčka, že či sa náhodou nedá ísť tady to zozadu tejto benzínky. A keď sa nedá, tak to skúsim tam, ale pochybujem, že tam bude nejaká odbočka, nejaký zjazd. Ja si myslím, že to bude tady. Uvidíme, vyskúšame. Aj keď toto vypadá nejak divne. No asi hej. Nepamätám sa presne. Asi nie. Či? Ako som to ja vtedy do toho Mekáča išiel? No, áno, tady je to. Takže poza tú OMVčku sa tam ide, tu niečo stavajú, alebo budú stavať. A ešte auto niekde zaparkovať. Tam sa ja nevojdem. Skúsime tuna. A hneď zistím, či je tu zjazd. Alebo odbočka. Ani tu sa nevojdem. Sákra. Kam to dám? Je tu! Si to predstavte, no. Že tu je. Tak jedine, neviem, ale asi normálne, že na drzovku tu na to budem musieť dať. A dúfam, že tento s tým citrojeníkom nebude chcieť odísť odtiaľto. Ale zoberiem to tak, že vezmem si asi jedlo do auta, keby náhodou chcel odísť s týmto modrým, aby som mu potom neprekážal. Takže idem si kúpiť iba nejaký hamburger a hneď som späť. Mám kúpené. Som si dal Big Mac menu, hranolky, tak vám to idem ukázať, keď sa mi to podarí nejak takto roztrhať. Takže hranolky, tatarku mi dali, tu je hamburger a ešte som dostal politrový Sprite. Platil som 7,30 za toto všetko. V Rumunsku sme to samé menu na vylete, keď sme sa vracali domov, mali. Stalo to 5 eur. Takže o 2,30 eur je lacnejšie v Rumunsku, ako je u nás. OK, idem jesť, nech mi to nevychladne. Sakra, no keby som ja bol vedel, že tieto donovaly sú také zasekané, robia tú cestu cez celé donovaly, aj od Ružomberskej strany, aj od Bystrickej strany. Už tu hodinu trčím, furt, každú chvíľu semafor. Stojíme, kývadlovo to ide, váhy tu nás sú otvorené, policajti vážia, dýchačka, vidím, že mu dával dýchať. No bol by som ja išiel cez Čertovicu, pretože toto tu je. A čo to iba kamióny berú? Ale už chcem odtiaľ to vypadnúť. Včera aj napriek tomu zdržaniu na tých donovaloch sa mi podarilo vyložiť. Mal som telefónny kontakt, takže volal som. Pán došiel a vyložil ma. Čo bolo dobre v podstate, lebo som sa mohol ešte presunúť. No a spokojne som sa vyspal. Takže nabrať tie nové sily. A mám naloženú
jednu nakládku momentálne. Idem to ešte odparkovať na benzínku, pretože času mám habadej. Kvôli tomu, že ten tovar jeden na tej druhej nákladke sa mi ešte len vyrába. A mal som avizované, že on bude hotový až niekedy po obede. Takže je času a času. Tak počkáme na benzínke. Sa nejako normálne zaparkujem. Tak, aby mi pekne slniečko svietilo do kabíny. Aby som mal teplo. Lebo už to je také zubaté teplo, dá sa povedať. A v noci síce ešte nekúrim, ale ja si myslím, že už od budúceho mesiaca sa to začne. Začne tá vykurovacia sezóna. Takže tento september ešte bez kúrenia. No a idem si uvariť kávu, idem nejaké papiere porobiť a takéto veci, budeme čakať. Stojím si tak na benzínke v Novom meste nad Váhom. Akurát som si varil kávičku, mám spústu času až do poobedia, tak si vravím, že oddychnem, uvarím kávčo, porobím si papiere a tak ďalej. A zrazu ku mne došiel môj sledovateľ Mirko, že koho to tu máme. No a tento Mirko, neviem, keď si pamätáte, alebo kto sleduje videá, on ma raz pozýval na ich automivárku Žabka. To je v Novom meste nad Váhom. Že kľudne si môžem prísť k ním umyť auto a tak ďalej a tak ďalej. Takže momentálne máme takú možnosť. No a od tej OMVčky to je kúsok, ja neviem, 200-300 metrov to je. To je ona, automivárka Žabka. Takže ideme sem. A Mirko vravil, že sa mám dať do prvého boxu. Tam je. Tak, ešte mi musí pozrieť, lebo to má výšku 3-4 a ja mám dodávku tiež 3-4. Mirko, pozri sa mi hore, či tam vojdem, dobre? Ja mám možno 3,30, ja neviem, 5. Môžeme? Aby som im to tu nezboril hneď. Môžeme? Takže je to trošku vyššie. Samozrejme, furt sa dáva nejaká rezerva. Keď je 3,4, tak určite to má aj 3,5. No. Zaparkujem sa nejako. Mal som otvorené strešné okno, tak som si ho ešte zatváral. Dobre, takže poďme si ukázať tú automiárku Žabka. Pekná zelená pri vchode, pri vstupe. Je takýto prášič na koberce, vysávač. Potom tu je tlakomer na fúkanie pneumatík. Ďalší vysávač, takže dva vysávače. No a tuto máme čo? Pri vstupe naľavo nejaký fukár. Fukár, práčka, vysávač, tu je popísané. Práčka, tu máte asi na koberce však. Práčku. No, to som ešte nevidel, že také niečo je. Tuto máme čo? Ďalší vysávač. A tuto majú v rohu spravené také občerstvenie. Automatik. Môžete si dať nejaké nápoje. Tu na... Kávičku tu nemáte, Mirko? Nie. Iba toto, hej? Kávičku nie. Takže máme toto... V konzerve kávičku. Aha, v konzerve ľadová káva, jak sa povie, však. No. Takže takto. Pekne oplotené. 4 boxy. 1, 2, 3, 4. Pekné priestranné, čisté. Mirko sa o to stará. Každé ráno sem chodíva.
Takže asi tak. No a tuto je pohľad z opačnej strany, len slniečko svieti akurát do kamery. A tuto, aha, v strede, to som si ešte ani nevšimol. V strede je tá obsluha. Takže tuna sa to riadi. A potom mince sa hádžu sem. Tu máte programy potom. Umývanie penou, XXL pena, oplachovanie, voskovanie, lešťací oplach. Takže asi takto. Za koľko tak umie zákazník jedno auto? Za 2, za 3 eurá umieš? Áno. Tak za 2,50 sa dá pekne. Za 2, za 2. Keď to je pravidelné. Áno, rozumiem. Takže do 3 eur si pekne umiete auto tu na... Rebríček požičáme vysokým. Myslíš, že bude treba? Mne? Neviem. A nebude. No dobre, tak ideme to skúsiť a ideme umyť nášho mástra. No ľudia, takže ešte som dostal ako zákazník takéto malé občerstvenie. To je energetiak však. Energy drink. Idem si ho hodiť do auta. Ďakujem pekne. Idem si ho hodiť do auta. No a pustíme sa do práce. Čo, peniaze musí vybrať, nie? Čo? Jak na čo? Však jak to pustíš? Ty máš to tok také? Áno. Jaj. Reprezentačne. Však si to predstavte. Zatvor okna. Mám zatvorené aj to strešné. Takže ideme umývať. Trošku problém s výškou, ale prešli sme. Každý zákazník musí počkať, až mu nabehne ten čistiaci prostriedok. Nemusí sa ponáhľať, Peťo. A týmto aj čelné sklo, hej? Áno, áno, áno. To je na mušky aj ten nadstavbu, no. Stačí, no. Dobre, a teraz? Teraz si prepneš jednotku a môžeš začať korbou. Takže iba na jednotku rovno? A začni korbou, nech toto chvíľu pôsobí. A teraz máme čo, aktívnu penu? Áno. Umývania. No. Stlač, máš to zaistené. Aj rebrík požičávame, aby si si mohol utrieť. No, pri týchto vyšších aut je to také, no. Takto sa zmenil tracker Joe na žabku zelenú.
Teraz. Oplav. Špina zere. Teraz voskovanie. Môžeš pustiť pištol. Tlač pištol, aby to vytlačilo skôr. Myslíš, že už? A už ide. Tak to pekne voní a ten vod. No. Navoskovaný a vyvonaný Cracker Joe. A posledná operácia, oplav osmoznou vodou. Aby nezostávali biele bodky. Vrší. Tu je vrší. Takže toto video musíme, alebo túto časť musíme dokončiť iba mobilom, pretože došla batéria na kamere. Auto máme umyté. No a mňa čo najviac prekvapilo, absolvovali sme všetky fázy. Mirko nám umožnil vyskúšať si všetko. To znamená, že začínali sme disky mušky, potom sa to preplo na umývanie penov, potom sa to prepínalo na umývanie XXL penov, ktorá ma veľmi prekvapila. A to je táto kefa. To je XXL pena. A ďalšia vec. Áno, samozrejme po XXL pene máte oplach. A ďalšia vec, ktorá ma veľmi príjemne prekvapila, je voskovanie. Krásne voňavý vosk. No a záverečná fáza bola oplach. Takže asi takto to vyzerá, autíčko umyté. No a ja sa ešte musím poďakovať Mirkovi a autoumývárke Žabka v Novom meste nad Váhom za toto umytie a za samozrejme Mirkovi aj za sledovanie nášho kanálu. No a ja pôjdem pokračovať ďalej na tú OMVčku a budem tam čakať do toho poobedia, aký mi vyrobia ten môj tovar. Takže veľa odporúčam autoumývárka Žabka. Príjemne sa mi tu robilo, veľa krokov, čo sa týka týchto postupov a umývania aut. Takže asi takto. Dobre, idem sa ešte poďakovať Mirkovi, má tam nejakých ľudí momentálne a pôjdeme. Mám naloženú aj tú druhú nákladku svoju, čo som mal čakať do poobedia. O pol druhej to mali už hotové, čo ma potešilo. Ja som to rátal, že bude hotové až niekedy okolo pol štvrtej. Ale došiel som tam a Boris mi vraví, že je to všetko hotové, takže super. Sme to naložili, ja som už aj vyšiel vonku. Som momentálne na diaľnici na jednom parkovisku. A čo som to chcel? Hej, chcel som ešte takto, že kúpil som si takýto stojanček. Už ani neviem, kde som to kupoval. A to je na, no teda dneska, šéfka volá.
Joj, zmeny máme, vidíte, aké to je v tejto doprave podnikanie. 5 minút je tak, zazvoní telefón a všetko je ináč. Nákladka sa mi zrušila, tá na zajtra, čo sme mali brať na Liptove. Ale zas tam niečo rieši iné už. Rumunsko na budúci týždeň zas nebude. Takže toľko zmien zrazu, preto mi šéfka volala. Ale poďme pokračovať v tomto stojančeku. Som si to kúpil, ani neviem kde, takýto stojan na, alebo na telefón, alebo na mobil. A tento stojan som si kúpil kvôli tomu, že chcel som robiť pár záberov, dajme tomu, že odtiaľto. Takto by bola kamera a asi tak by to vypadalo. Asi takto. Lenže, ten stojan, keď som sem upevnil párkrát, tak som zistil, že ten stojan je na figu. Neslúži absolútne na nič. Neviem, ako proste môžu takéto niečo vyrábať, keď to nefunguje. Pozrite sa, ja ho dám sem. Čo mi to tá kamera robí? Tak. Ja ho dám sem, ten stojanček. Upevním ho na sklo. Pricvaknem ho na to sklo a ono o chvíľočku padne. A kebyže tam dám kameru alebo ten mobil, tak to padne hneď. A vyskúšal som to v osobáku, v Passate, mi to padalo, nefungovalo to. A skúšal som to a je tu na v dodávke a tiež to nefunguje. Takže v podstate mám taký pocit, že čo sú takí nedočkaví, nespokojní, Poliak. Mám taký pocit proste, že ten stojan je úplne zbytočný. Musím si doladiť kameru, lebo tá optika mi tu troška blbne. No, už to padlo, vidíte? Tak vám to idem ešte raz ukázať. A už som si to naladil, takže na kamere by to malo byť už všetko OK. Potom zase takisto som si kúpil takýto stojan na mobil. Už som ho aj rozobral, pretože tiež je na figu. A problém je tu na v tomto. Tieto dva jazyčky sa nezhodujú. Jeden má byť hore, jeden má byť dole. A ono to má fungovať tak, že majú byť takto dokopy, tie dva jazyčky, takto dokopy a oni sú takto oddelené. Vidíte, už padol ten stojan. Takže nevydrží nič, proste je na figu. No a poďme k tomuto stojančeku na mobil a vidíte, tieto dva jazyčky majú byť spolu a oni sú takto oddelené. To znamená, že ja keď tento stojan by som mal pichnúť sem do týchto rebierok na mobil. Takto. Tu dám mobil. Lenže ja keď to tam pichnem a je to takto oddelené, to tam do týchto rebierok pichnem, dám tam mobil, ten stojan samozrejme vypadne. Takže dve veci nové, ktoré som si kúpil, stoja obe za figu. Aspoň vidíte, ako sa dneska vyrába, jaká je to kvalita všetkého. A ináč, dajte mi do komentu a povedzte aj vy, že čo ste si v poslednej dobe kúpili a stojí to za nič, lebo není to funkčné. Tento môj stojanček, čo je originál DJI od kamery, tak tento drží perfektne. Ale ten, čo som si kúpil, je na nič. Takže asi tak. Ľudia, som v Žiline, na začiatku Žiliny, za Šelkou momentálne a na tejto križovatke, tu je taká priemyselná zóna vpravo, na tejto križovatke je, ja čo si pamätám, furt problém. Hustá premávka, títo, čo vychádzajú z vedľajšej cesty,
majú stále problém výjsť odtiaľto a výjdu len vtedy, keď ohľadu plní vodiči napríklad z tejto mojej alebo z opačnej strany zastavia a dajú im prednosť, ako to je momentálne teraz. Prosím vás, vysvetlite mi, sú tu semafóry. Tie semafóry nikdy v živote nefungovali. Prečo tu mesto, alebo zriadovateľ, alebo neviem kto týchto semafórov, alebo kto to má na starosti, tie semafóry nezapne a týmto vlastne by bol ten problém vyriešený, pretože tu je toto hrozné. Sám som si zažil, keď som párkrát odtiaľto vychádzal sprava odtiaľto a poviem vám, výjsť odtiaľ je hotové nešťastie. No je to tam požehnanie tých aut teraz. Kebyže tu neboli semafóry, tak pochopím, dobre, nie sú semafóry, je sa treba riadiť tým, že my sme na hlavnej, oni sú na vedľajšie, treba je čakať. Ale keď tam raz tie semafóry na tej križovatke postavili, tak prečo ich nikdy v živote ešte nespustili do prevádzky? A okolko by bola táto situácia aspoň na tejto križovatke lepšia, keby tie semafóry išli? Počkali by sme si my, počkali by si aj oni, ale išla by tá doprava plynule a nie je takto, že jednoducho furt je tu zasekané. Žilina je celkovo akože zasekaná. Mišo vám o tom povie viac. On je tu doma, on to tu prežíva dennodenne. Ale dalo by sa tomu trošku pomôcť, ja si myslím. A to som ešte zvedavý. Idem do Teska, pretože potrebujem si kúpiť na zajtra nejaký, ja neviem, tresku a nejaké rožky si kúpim. Takže tu na Žiline pôjdem do Teska. A som zvedavý ešte, aký bude tento mestský obchvat. Lebo vidím, že tuto na Čacu a na Ľavobrežnú, tam toho je dosť. A som zvedavý. Ja chodím tady to týmto obchvatom mestským. Nechodím vám po Ľavobrežnej, lebo mám zlé skúsenosti, no sakra, tu je to tiež také. Mám zlé skúsenosti s tým obchvatom, tak kvôli tomu chodím tady to. Ale dnes žiadna výhra, pozrite sa, to je husté všetko. A to je štvrtok, to není piatok. Koľko máme hodín? 16:27 je momentálne. No, bude to veselé. Aj tento poľský kamionista to neriskoval po Ľavobrežnej, ale ide týmto. Tu je to predsa len trošku skôr ako hen tým obchvatom. Popri futbolovom štadióne. Ach, jaj. A z opačnej strany to ide od mesta takto, táto kolona. Tu sa ide asi na dovolenku. Alebo sa prišlo, alebo sa ide. Celá Žilina totálne upchatá. Tuto na križovatke všetci stojíme. Chápete to? Sranda. Konečne som sa dostal k tej križovatke k Tesku. Tá Košická, tuším, ulica sa to volá. Po nejakej 3/4 hodine. No a ešte som zvedal. Zazvoní idú, však už druhýkrát. A my stojíme. A som zvedavý, že či ešte budem mať kde zaparkovať pri tom Tesku. Lebo dnes to tu vypadá veľmi husté. Aj títo znova, tak jak je to možné? Už druhý interval oni idú a my stále stojíme. Sakra. A potom, že prečo zápchy? Ale už sa zastavia podľa mňa oni a mali by sme ísť my. Veď oni už druhá zelená a my furt červená. No už to skočilo, ideme. No,
niečo tam nájdem. Pozerám, že jedno, dve, tri miesta tam budú. Viem si predstaviť, čo ma čaká pod Strečnom, keď Žilina je takáto upchatá a ešte tu na neviem, na čo je na semafore červená, keď idem odbočiť doprava. Toto je tiež úplne zbytočná vec. Poliaci to majú parádne vyriešené. Ak človek odbočuje na križovatke, doprava má stále zelenú, akurát, že musí dávať prednosť, keď idú auta z hlavnej, to oni majú perfektne hento vyriešené. A my, prázdna križovatka, odbočujem doprava a musím na červenej stáť. To je tiež také inžiniermi, dopravnými nedoriešené toto. No, dobre. Nájdem si tu nejaké miesto určite. Ani nejdem niekde ďaleko. Tuto hneď z kraja postavím k tejto bielej, čo to je Fiat Ducato. K nemu to postavím a pôjdem si na to pečivo. Aj na tú tresku. O tej treske vám poviem potom o chvíľočku niečo. Koľko dodávok tu na odstavených. Ja keď sem chodím, tak tie dodávky tu stoja furt. Neviem, či to je na prenájom, alebo čo to je. Križovatka stojí. No, na tej ľavobrežnej to musí byť tiež veselé tam. Teda. Kúpil som si nejaké pečivo a idem vám o tej treske. Teraz je modrá, červená. Modrá stojí 2,79, červená 3,59. Idem to zaplatiť, pôjdem do auta a niečo vám ešte o tom poviem. Viac nebudem brať nič, len som si pečivo chcel a tú tresku. Mám tam aj nejaké sladké pečivo, to si uvarím kávičku teraz a to sladké pečivo si dám ku kávičke. Tak, káva je hotová. Teraz to pečivo som si kúpil, také dve sladké. Nejdem to rozbaľovať, lebo je to sladké, lepkavé, samý cukor. To si dám ku kávičke, ale k tej treske. Není to až tak dávno, jak som si kúpil tresku. Myslím, že to bolo presne aj tu na, v tomto žilinskom Tesku. A poviem vám popravde, ľudia, tá žilinská treska, to sa nedá jesť. Oproti košickej, bývalej teda košickej, lebo vraj košickú rybu kúpila žilinská ryba. Neviem, nebudem zavádzať, len si to myslím, že košická ryba už je kúpená žilinskou rybou, ale chuť žilinskej tresky a košickej tresky, to sa nedá porovnať. Lenže, aby som zase nekrivdil tejto žilinskej, ako ste videli, sú dva druhy, je modrá a je červená. A povedal som to kamošovi, že odkedy sa predáva iba ryba Žilina, ono tu píše síce ryba Košice, ale mi sa zdá, že to je ryba Žilina. Dobre, to je jedno. Proste nejdem tu krivdiť, nejdem tu ani robiť nejakú zlú reklamu, ale kamoš mi povedal, že ako som si kúpil, či som si kúpil modrú, alebo či som si kúpil červenú. Tak mu vravím, však kupujem si normálne furt tú modrú a on mi vraví, že kúp si červenú, že to je podstatný rozdiel. Aj ste videli, cenovo je táto červená trošku drahšia, čo som ja ešte nechutnal a ani neviem, ako bude chutiť, takže ochutnáme. Dám si kávu, zjem tieto sladké pečiva a potom niekde, možná večer, si dám túto červenú tresku a uvidím, či fakt mal pravdu alebo nemal pravdu, ale ja, čo sa týka tej žilinskej modrej tresky, za mňa nie, chuťovo za mňa nie. Tak uvidíme,
ako mi bude chutiť táto červená. A ešte idem dohľadať, lebo neviem, prečo tu napíše ryba Košice. Kto máte informácie o tej rybe Košice a o tej rybe Žilina, tak napíšte do komentára, lebo sám by som bol zvedavý, ako to vlastne je s tými rybami dvoma, Žilinskou a Košickou. Ale tu ma prekvapuje, že tu píše ryba Žilina, ryba Košice. Takže sám sa chcem uistiť, že ako to vlastne s nimi je. No tak teraz som už z toho úplne vedľa. Som si prečítal, je to tu síce úplne malinkým napísané, som si prečítal výrobcu a tu je napísané, že Rimavská sobota. Tak teraz ma to tak zmiatlo, že fakt neviem, kde je sever. Že ryba Košice, výrobca Rimavská sobota a čo ja viem, tak je to vraj, že ryba Žilina. Tak toto je teda fakt gól. No neviem. Budem sa tešiť na vaše komentáre, kto mi to vysvetlí, ako to je. Kamióna a ešte tam dvojho hasičov, takže niečo sa tam bude stať, 100%. Ako sa naloďujú tie polčky, tak presne na tom páte. Počuli ste to, tú správu, nepríjemnú pre mňa. Strečno, smer Martin, že vraj tam dymí nejaký náves. Takže keď dymí, on bude aj horieť. A že už tam išli dve hasičské auta. Takže ja to budem mať pravdepodobne veľmi veselé. Áno, smerom na Poprad. Ešte taká je sredka, že? Nerozumiel som ťa. To je hej, taká je sredka, že ti dá sredno. Až ďalej. Pred Dubnou skalou. Ešte jedno šťastie, že neni piatok, ale štvrtok. Človek sa až tak, no v úvodzovkách neponáhľa. Lebo vykládku mám až zajtra ráno. Lenže zas, keď tam budem stáť, ja neviem, 3 hodiny a to, kto vie ešte, ak tam horí, alebo čo sa tam deje, či ešte nebudú čakať na nejaký odťah, tak vlastne ja pravdepodobne o tie 3 hodiny budem menej spať. No ale čo sa dá robiť? Dá sa to ešte otočiť a cez tú Tierchovú ísť. Ale ja som plne naložený a dvakrát, poviem vám popravde, nemám chuť sa driapať hore tým Tierchovským kopcom s touto svojou. Ako nie som preťažený, aby ste si zase nemysleli, že tam mám 2 tóny, hej. Ale mám tam toho celkom dosť. A ten Tierchovský kopec, to je taký brutál, taký zabiják, že jednoducho ja radšej počkám tu na tej kolone, ako by som sa mal driapať hore ním. Samozrejme, budem vás potom informovať, ako to tam vypadá, tá kolónka. Ale vidíte sami, tá Žilina je dnes hotové peklo, hotové nešťastie. A to ešte nie sme vonku, to sme za Teskom, za Tesko križovatkou. Pomaly sa vláčime a ideme von. Ale ono to pravdepodobne bude takto zasekané až po ten Martin, až po tú Dubnú skalu. Ja to tak vidím. Aj policajti tam idú k tej nehode, alebo čo to tam je. Ináč od Teska zo Žiliny som vyrážal presne o 6:00 a momentálne je 18:51, takže 51 minút už cúkam túto pod Strečnom a ešte sme nikde nedošli. Takže by sme už boli pri mieste činu, pravdepodobne áno. Rumunský kamión tu na odstavený, ten je asi OK. Hasiči, aj tuto pravdepodobne, tento
No, našťastie ho asi zachránili, lebo nehorí. Takže hasiči pravdepodobne došli včas, čo je dobre. A ja si myslím, že už nebude nič také a že budeme pokračovať. Piatoček, 9 hodín 29 minút máme. Ja som vyložený, vykladali sme ručne, už sa aj presúvam. Slnečko nám krásne svietí, nádherný dník je, aspoň to tak vypadá, že bude. A teším sa, lebo vyzerá to tak, že dnes budem celkom aj skoro doma. Ale idem ešte nakladať. Pôvodne som mal ísť, jak som spomínal, kedy to bolo, tuším, v stredu. Že mám ísť na ten Liptov ešte. Ale to sa mi zrušilo. Neviem, kde sa stala chyba. Ale mám ešte takú vec, že idem nakladať, lenže s touto prepravou, ktorú idem nakladať teraz, už sa pôjde na budúci týždeň vonku, alebo v podstate presne to poviem tak, že sa pôjde v nedeľu po obede, lebo v pondelok ráno už je treba byť v cieli. Takže idem si ešte naložiť a mám také informácie, že nakladať budeme z boku, ale vykladať sa bude z vrchu. Takže v pondelok ráno ma čaká taká rozcvička, rozoberanie pachty a konštrukcie, ale nevadí. Robil som to za celú dobu, odkedy jazdím na dodávke, možno tak 3-4 razy, že som rozoberal tú plachtu a nakladali alebo vykladali ma z hora. No zás není to až také strašné, takže dá sa to v pohode zvládnuť. Takže toto ma čaká ešte dnes, idem naložiť, pôjdem domov a môžeme začať víkendovať. Dochádza mi miesto na kamere. Ešte by som povedal k tej treske, jak som vám včera spomínal, tak táto červená treska je cítiť rozdiel, ale aj tak to není to, čo bývalo niekedy. Len tak, aby ste vedeli. No a ako vravím, ešte kto má informácie o týchto rybách, tak mi fakt napíšte do komentára, že ako to je. No dobre, ja by som toto videjko tu na ukončil, pretože ja si myslím, že už nebude nič také zaujímavé, však to už iba naložím a pôjdem domov. A aj tak už má vyššie hodiny. Norma splnená, také videá chcete, takže snažím sa točiť také videá, aby boli hodinové. Tak tu by som to ukončil. Tento týždeň sme posielali aj jeden balíček. Nezabudnite na to, že máme ešte stále na predaj tie naše reklamné predmety a trička. Takže môžete objednávať takisto aj tie korále, kto by mal záujem ešte o ne. A nedostávame nič iné, iba popriať vám krásny víkend. Užite si ho, majte ho pekný, slnečný. No a vidíme sa v nedeľu, kedy budeme začínať nový pracovný týždeň, takže majte sa pekne, čaute.